nie, toto môže byť ten moment. Rado ešte závepkom dorovnáva 3 versus 3 a situácia, ktorá sa nám celkom razantne komplikuje, lenže bomba už je plentnutá, dámy a páni. To znamená, že všetko hrá proti týmu Inside Games, ale Rado takto prichádza na glácným fragom. Tento flash, pozrite sa, naozaj, čo je schopný ešte Rado prežiť. No, že by sme sa naozaj pozreli na ten overtime. Dámy a páni, bomba je položená, bonusových kôl je veľa. Bude mať určite overwalk na nejaký taký slabší nákup. Víš, čo na tom úplne nejsmutnejší, ja mám pocit, že Rado nehodil ten flash správne. Dokonca silný. No.